Karol Moravčík. S Devínskou Novou Vsou nemal dlho nič spoločné. Napriek tomu ho sem osud nasmeroval a za ten čas sa stal významnou osobnosťou obce. Už od narodenia sa s rodičmi často sťahoval. Veľa čítal, hlavne cestopisy a knihy o indiánoch. Láska k prírode a svet kníh určovali jeho romanticko-dobrodružný pohľad na svet. Možno aj preto bol, ako sám vraví, trochu iný. Dúfam, že som nebol až taký problémový. Ak sa dá nazvať problémom, že chodil na náboženstvo a s rodičmi do kostola. Asi tam niekde sa u ňoho zrodil veľký zmysel pre spravodlivosť a obetavosť. Sen, že život môže byť aj lepší, ale treba preto niečo urobiť. Počas komunizmu bol považovaný za nepriateľa režimu. Viedli sa o ňom spisy už na škole. Ani toho však neodradilo plniť svoje poslanie, možno trochu naivné, zmeniť svet. Po prevrate požiadal o štúdium vo Viedni a preto si kvôli blízkosti vybral na svoje pôsobenie práve Devínsku Novú Ves. A zotrval v nej 23 rokov. Napriek tomu, že musel farnosť opustiť, stále ostáva nielen duchovným, ale aj duševným článkom Devínsko-Novoveskej komunity. Ďakujem všetkým, ktorí si myslia, že to malo nejaký význam, že som tu pôsobil a pracoval. Karol Moravčík.